Dneska to skore narastlo na vysoký počet, čo je dosť prekvapujúce po takom rýchlom slede zápasov po strede. Ale videli sme na obidvoch tímoch odhodlanie. Na jednom tíme ukončiť sériu, na druhom pokračovať v sérii a videli sme, myslím si, dramatický basketbal od prvej do poslednej minúty. A podarilo sa nám čiastkovo splniť úlohu tu, aby sme neprehrávali o 20, ten zápas bol vyrovnaný, sa dá povedať, počas celého stretnutia. A boli sme schopní aj ísť do vedenia, ale neboli sme schopní si to udržať. Urobili sme drobné chyby, straty lobdy, hlavne straty lobdy pri vyhadzovaní lobdy zozadu a v útočnej polovici. Tie drobné straty lobdy spôsobili to, že super znovu ten stav otočila a jednoducho zvíťazil zaslúžene v sérii. My myslím si, aj dneska našim hráčom nemôžeme nič vyčítať. Tie chyby vyplývajú z obrovského chcenia. Každý hráč, ktorý hral za naše družstvo dneska na ihrisku, určite vydal zo seba všetko. Zo športovej stránky treba len povedať to, že ten súper sa ukázal kvalitnejší a my sa s týmto musíme vyrovnať a pripraviť sa na súboj o 3. miesto.